Idem jednu. Ivan so mnou. A ideme na to. Nachádzame sa v telocvični. Kabinet. Posledný kalendár je z roku 1990. Štúro 2003. Dobrý deň, pán učiteľ. Čo sa učí dneska Urbex? Dneska sa učí Urbex. A vidím, že aj tu už sa u mňa začali podpisovať ďalšia pamätná tabula. Pepe. Takže pán učiteľ. Dúfam, že ľudia nebudú brať toto, akože som nejaký vandal, hej. Je to pamätná tabula. Pamätná tabuľa, podpísal si sa každý, kto tu asi bol. A ja som sa podpísal. Urbex 2K17 crew. Ja tu bola učebňa, len učebňa označená a oni chodili, ktorá trieda, ktorý tu mal. Aha. To by mali aj my takto. Druhá Valtej. Tam tu nie je. Takže nič, tie lavice sme nenašli. Tu neviem, aká trieda. A ideme do. Ništa, krupec 666. Ideme do ďalšej triedy. Prosím vás, zatvárajte za sebou dvere. Videli ste už za rámovaný vešiak? Čo to je vrátnica? UIA. Niekde nikoho. Neoky sú tu ešte. Ďalšia trieda prázdna. Vyzerá to strašiteľ. Takúto knihu som mal asi aj ja. Tu
túto. Technické kreslenie, to som mal aj ja. Ešte jedna miestnosť z druhého poschodia. Nie sú tu ani jedny lavice. Ani jedny lavice sme nenašli. Ivan, čo nám to povieš? Neviem, podľa mňa ich niekto ukradnú. Takže toto bolo druhé poschodie. Televízor. To my som ešte nebol nikdy. Ty si už bol? Bol som iný. 2000. Bola si vyhodil. Takže toto bola opustená škola. Hrmí. Hrmí. Je to hororistické. A za chvíľku prídu späť bez domovci, tak musíme ísť preč. Tak musíme padať odtiaľto. Majte sa pekne. Dajte odber, like. Vidíme sa na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.